reagujeme na trendy, pochopujeme, že budete v tom Superliga, ale nie je to tak, minulý rok. Ale už teraz budeme sledovať druhý pokus. Ženy Terňa práve sme ich odpálili a poslali teda na štart. Fantasticky zapojené hadicou práce. Prepisujeme, outsúvame hrabovec na druhé miesto, 17,03 v ženskej kategórii zatiaľ najlepší čas, veľmi pekný útok, veľmi taktické zohranie vzadu, kedy sme čakali veľmi dôsledne na to, aby prúdarky boli tam, kde majú byť. Veľmi...